Čaute všetci, ja som Lorax a vítam vás z druhého dielu zo série Android Hrádok. Tentokrát je to z hry Extreme Demolition. Vlastne toto už je môj druhý diel z tejto série, lenže ten druhý diel som musel vymazať tamten, kvôli tomu, že asi v polke celého natáčania mi došla baterka na foťaku. Teraz som ju už nabil, takže môžeme bezpečne hrať a natáčať ďalej. Aj tak by som to asi nevydal, lebo to bolo z hry Perfect Piano a tá hra, bolo to také, že iba som tam hral a to bolo vlastne celé. No ale nebudem už zdržiavať, vyberem si nejaké auto, tuto mám na výber zo 4, toto už mám najviac vylepšené, tak s tým pôjdem. Tuto mám potom ďalšie mapy, ktoré som už všetky vyhral a dáme si prvú mapu a dáme si na easy, lebo som to už dávno nehral a tuto to ovládanie bude teda sranda na statíve. Netrafil som sa hneď z prvej. To ovládanie. No, na budúce by mal ísť už potom diel z Minecraft série, tak uvidíme. My sme tam teraz začali dom stavať, takže asi budem pokračovať v tom dome, neviem, uvidím. Tá bola dobrá. No poď. Dobre som mu dal, dúfam. Kde je modrý? Ten je po mne. Tak nie, nejde. Chudák. Ten Jeep je asi najviac nebezpečný, lebo polomer otáčania má fakt dobrý. Čo o tomto aute sa nedá povedať. Ja som hneď na začiatku si zobral zlé auto, ktoré som chcel vylepšovať. To znamená, že budem musieť zapracovať. Ojojojoj. Toto bude dosť zle. Lebo to, čo teraz zostalo poslané, toto modré. Kde je? Neviem. No tak to som si chcel vylepšovať teraz ako druhé. Ale už to veľmi nehrám, tak neviem, či sa k tomu niekedy dostanem. Polomer otáčania tohto auta je na nič. Ale za to rýchlosť má slušnú, tak budem nejako využiť. Si pomôžeme trošku. A otoč sa, kým je tamto. No, to bolo pekné. No tak. Čo neotáčaš sa? Musím sa nejako vymyslieť. Poď, lebo ma chytí. No, to bude sranda. Ďalšiu mapu dám nejakú lepšiu. No. Dobre, ešte, že sa zasekol. No. Asi si zmením auto. A bude to väčšia sranda. Ale niečo mu vylepším. Power, speed, asi power. Power mám na maximum. No, a teraz si vybereme asi túto. Dáme si medium. Ak to rýchlo dohrám, tak to bude pecka. Lebo sa aj tak nechcem mať tieto Android hrádky nejaké dlhé. Tá auto bola do mňa. Čo? To už? To už sú dvaja vonku.
Jau. Som nechcel... Nie, teraz som vošiel ja do cesty. Nevadí. Teraz som to schytal. A znova, prečo do mňa? Prečo ja? Čo som komu spravil? Mohlo by to inak aj po ňom strieľať. Nebolo by od veci. Áno, jasné. Iba ja mám také šťastie. To bude o tom, kto teraz to schytá. Viac. Teraz by som to mal využiť, že je takto tu pri mne. Nie. To som nepotreboval, vážne. Teraz to kúpil a teraz to ja kúpim. Au. To teda bolelo. Čo? Ale nie. Dobre, ja to asi teraz ukončím. Viem, že tento diel nebol nič moc, ale tak iba som strašne unavený. Je teraz síce je už 12 hodín na obed, ale som unavený. Už som sa v noci veľmi nevyspal, to vám nebudem hovoriť kvôli čomu. A tak to, aby nebolo prázdno na YouTube, na mojom kanáli, tak som toto video chcel natočiť. Ja nevedel som, čo ho mám natočiť, tak som túto hru rýchlo zobral. A tak hádam sa vám to páčilo, ak jej dajte like, ak nedajte dislike a napíšte mi, čo by som mal zlepšiť na svojej tvorbe, aby sa vám to viac páčilo. Vlastne to robím pre vás. Tak ja sa lúčim, čaute.